Vitajte pri sledovaní Security Sunday, týždenného prehľadu noviniek zo sveta cybersecurity. Z diania uplynulého 38. týždňa sme pre vás opäť vybrali to najzaujímavejšie, ako napríklad dohru ransomware útoku na spoločnosť MGM, únik dát Microsoftu či malware klon aplikácie YouTube. Hotely varujú pred podvodníkmi. Pozor na falošné stránky booking.com. Kyberbezpečnostní špecialisti odhalili novú formu útoku, keď sa hackeri dostávajú do systémov hotelov a cestovných agentúr s cieľom získať citlivé finančné informácie zákazníkov. Títo kyberzločinci vytvorili sofistikovaný mechanizmus, ktorý zahŕňa vytvorenie falošných platobných stránok podobajúcich sa na booking.com. Táto metóda začína infekciou interných systémov hotelu alebo agentúry, čo následne umožňuje útočníkovi komunikovať so skutočnými klientmi pod značkou kompromitovanej spoločnosti. Tým pádom je jednoduchšie presvedčiť obete ku kliknutiu na podvodné odkazy. Aj keď sú tieto útoky sofistikovanejšie a môžu jednoduchšie prelstiť i technicky zdatnejších užívateľov, stále platí základné doporučenie v oblasti kyberbezpečnosti overovať pravosť komunikácie a vyvarovať sa kliknutiu na neznáme odkazy. Etickí hackeri odhalili únik 38 TB dát Microsoftu prostredníctvom Azure Storage. Nedávno došlo k úniku dát spoločnosti Microsoft v dôsledku nesprávneho zdieľania otvorených tréningových dát na GitHube tímom výskumníkov v oblasti AI. Microsoft na túto zraniteľnosť, ktorá odhalila ohromujúcich 38 TB súkromných dát z oddelenia pre výskum AI, rýchlo reagoval. Zraniteľnosť odhalili etickí hackeri z bezpečnostnej firmy Wiz, keď 22. júna 2023 objavili zdieľateľný odkaz využívajúci tokeny Azure Statistical Analysis System. Behom 2 dní bol tento token deaktivovaný a následne nahradený. Problém vznikol nesprávne zachádzanie s tokenmi Shared Access Signature v Azure, určenými pre zdieľanie súborov. Vďaka tejto chybe mohli hackeri pristúpiť k úložisku obsahujúcemu zálohy diskov 2 bývalých zamestnancov a internej komunikácii na platforme Microsoft Teams. Spolu sa jednalo o 38 TB citlivých informácií, medzi ktorými boli heslá, súkromné kľúče a tréningové data AI. Je dôležité zdôrazniť, že žiadne zákaznícke data neboli kompromitované a žiadne ďalšie služby Microsoftu neboli ohrozené. Wiz vo svojom blogovom príspevku upozorňuje na potrebu bezpečného zdieľania dát, ére rozšíreného výskumu AI a doporučuje tesnú spoluprácu medzi bezpečnostnými tímami a vývojármi. Amy Lutvek, spoluzakladateľ a technický riaditeľ spoločnosti Wiz, podotkol, že s rastúcim využitím AI rastie aj množstvo dát a je zásadné zaistiť bezpečnosť tohto procesu. Ransomwareová skupina Black Cat napadla úložisko Azure pomocou šifrátoru Sphinx. Pracovníci spoločnosti Sophos XOps zistili, že útočníci zo skupiny Black Cat použili novú variantu šifrovacieho nástroja Sphinx s pridanou podporou pre použitie vlastných prihlasovacích údajov. Potom, čo útočníci získali prístup k účtu obete pomocou ukradnutého jednorázového hesla, vypli ochranu proti neoprávnenej manipulácii so súbormi a upravili bezpečnostné politiky. Tieto akcie boli možné vďaka odcudzeniu OTP kľúča z LastPass trezoru obete pomocou rozšírenia LastPass prehľadaču Chrome. Následne útočníci zašifrovali systémy zákazníka spoločnosti Sophos a vzdialené cloudové úložisko Azure a ku všetkým uzamknutým súborom pridali špecifickú príponu. Spolu sa prevádzkovateľom ransomwareu podarilo úspešne zašifrovať 39 účtov úložiska Azure. Spoločnosť Microsoft minulý mesiac tiež zistila, že nový šifrovací nástroj Sphinx obsahuje hackerský nástroj Remcom a sieťový framework Impacket pre pohyb v napadnutých sieťach. Skupinu Black Cat si môžete pamätať napríklad z minulého dielu Security Sunday, kde sme informovali o útoku na sieť MGM Resorts, ktorú na 10 dní ochromil útok práve tejto ransomware skupiny. Hackeri prelomili systémy Medzinárodného trestného súdu. Medzinárodný trestný súd ICC
útorok informoval o kybernetickom útoku. Koncom minulého týždňa zistili bezpečnostné služby Medzinárodného trestného súdu anomáliu v sieťovej prevádzke, ktorá ovplyvnila jeho informačné systémy. Boli prijaté okamžité opatrenia v reakcii na tento kybernetický bezpečnostný incident a ku zmierneniu jeho dopadov, uviedlo ICC. ICC taktiež načrtli plány na zintenzívnenie úsilia o posilnenie svojej kyberbezpečnostnej ochrany, vrátane urýchlenia zavádzania cloudových technológií. V súčasnej dobe nie sú k dispozícii žiadne informácie o rozsahu povahy kybernetického útoku a jeho dopade na systémy súdu, ani o tom, či sa páchateľom podarilo získať prístup k nejakým dátam alebo súborom z ich siete, alebo ich z nej exfiltrovať. Súd sa iba vyjadril, že pokračuje v analýze a zmierňovaní dopadu tohto incidentu a zameriava sa na zaistenie pokračovania hlavnej činnosti súdu. Hackeri skupiny APT36 infikujú zariadenia so systémom Android pomocou klonu aplikácie YouTube. Ako náhle je malware Carparet nainštalovaný v zariadení obete, môže zbierať data, nahrávať audio a video alebo pristupovať k citlivým komunikačným informáciám a v podstate funguje ako špionážny nástroj. APT36 je skupina napojená na Pakistán, ktorý je známy tým, že používa škodlivé alebo oklieštené aplikácie pre systém Android, útokom na indické obranné a vládne subjekty a aktivistov za ľudské práva v Pakistane. Túto najnovšiu kampaň zaznamenala spoločnosť Sentinel Labs, ktorá varuje osoby a organizácie spojené s armádou alebo diplomáciou v Indii a Pakistane, aby si dávali veľký pozor na aplikácie YouTube pre Android hostované na weboch tretích strán. Tým sa končí výber zaujímavostí z 38. týždňa. Ak vás zaujímajú novinky zo sveta cybersecurity, kliknite na like a odber. Hromadu ďalších noviniek, správ a zaujímavostí nájdete aj na našom webe sysnetshield.com. Sledovať nás môžete aj na sociálnych sieťach, linky sú tiež v popise videa. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom dieli Security Sunday opäť o týždeň.